Ah, man. Man. Nice. What? Tak mu mohu vydat 180. To je najviac unlucky ústrel, čo som kedy videl. Preňa to není zase tak unlucky. Jo, to len ja chytám najväčší unluck vždycky. To si dáš. Hej, pohodička, to ty už sa v tom vyžívaš, vidím. Ah. Mohli dať double miss. Na 200, what? Ale mali sme dať double miss, mali. No hej, Vajco, ale to sa neberie last, akože keď teraz hodíš, takže pôjdeš. To sa berie tak, že po porade, vieš? Ty vole. Ja si mi povžiahal byť vatý, že vrak. Dobre, nice. Ty vole, taký damage som ti dal do chrbta. Aha, to nie je môj. Aaaa, skoro som mal aj druhého. Oni sú low, jak si mi povedal, on je low, strašne low. On má 15 HP, má pubak, 15 HP, prosím, teraz pubak. Nevymeniuj, ty vedú, má 15 HP, pubak, to není fair trade. Má 15 HP, choď doraziť, prosím. Ďakujem. Profone, tancuj kolo neho, keď hovoríš. Oh. A Wake in Dreamland? Neviem. Neviem, čo to je. Wow, zasal som. Baku, nemá to? Tak nie. Na tanku more. Čo ako? Čo viac? Na tanku viac? Čoho viac? Wow. Aha. Dobre, baví. Ty venuje Vicky for life. Ty kokos, no ja sa im rozbil kontroler, čo je ti? Pozri, jo, zasekla za mu páčka chudakovi, nechaj tak. Jo, pozri, nice. Mám bolo nebojem, bo ja ho dám. Nice, ja ho dám, ja ho dám. Teraz môžeš spektovať legendu. Už ísť do, hej. Takže, pozri, hej, bubak. Pozri. Mám ťa naučiť, jak hra legenda. Takže, prebiješ si jemku, hej. Vidíš, že tam dole, vidíš, že tam dole, vidíš, že tam dole. Pozri, pozri, pozri. Teraz ti ukážem halien trik, halien trik, aha. Hej, halien trik, počkaj. Čokneš edit. Pozri. Čokneš druhý edit.
Zajdeš trošku dozadu. On ťa počuje búchať, on ťa počuje búchať. Teraz už nie. Teraz už nie. Nevede si, je zmetený. Je zmetený do života. Teraz si hovorí, čo to a kde je. Hej, vidíš hore dole, ale nevidel ťa, nevidel ťa. Napadne to, obídeš. Bum na neho, zase hore, zase hore, zase hore. Len mu dáš psychický natlak. Bum, zase hore. Psychický natlak, hej. Tak, hej. Uj! OK, beru späť. Dobre, no, jeden. No poď Halen, ukáž. Daj mu nejaký ten tvoj natlak. Ide staďal. Neboj, ja to dám, pozri, bum. Finišuje, poď! Neboj, neboj, finišuje ťa. Tak, Ježišmaria, Halen. Ale nefinišuje ťa, neklamal som. Pekne. Toleric, super. Veľa si to ma naučil. To sa som chce byť. Ja dám ti druhý pokus, prosím. Nechajte ma rajznúť, prosím, chlapci, nechajte ma rajznúť. Nechajte ma rajznúť, prosím. Neboj, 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 ja ich vybijem, aj dvoch. Nie, ty teraz si ukážme, ak sa hrá jedna vedva, sledujem. Povedal okej, on povedal okej. Hej? Že nechajte ma rajznúť, prosím. Hráme normálne. Dík, chlapci, dík. Môžem ich už fajtiť? Jo. Však ideš jedna je V2, je ty idiot, jak môj jo. Hej, im sa zás bugla pačka. Odladu. Mám tu pomoc? A ja. To je pomoc. Ja som mu mal odzadu, aj ty som ho netrafil. To bola taktická smrť, aby si to mal ťažšie, vieš? Neboj, dropol som mu asi iba full healy. Dobre, taktický výskok, výborne, Eri dole. Krásny retake, výborne, aj schody. Dobre, choke Eri tu, nevadí, krásny retake. Stena, zase choke, nevadí. Retake, oh, a teraz dostal, momentálne na 82 HP, ale on to zvláda, výborne. Retake steny, krásny výkej dopredu, chalani z toho zmetený, a buba! Tak to môžem mysnúť. Dobre, výborný nok. Nevadí toho druhého dám. Veľa si ho dole, rip, bum. Veľa, to mal byť bum za 169. Aha. Dostal. Poď. Nehody mi nehráme, čo neviem. To čo bolo? Dobre, mám 124 a 125, jeden má, jedno má, poď, choď mu. Máme. Ty kokos, bubák, ale hraj dačo. Čo bolo, ne? Ja som kúkal prvú sériu a druhú už ne. Je to také, no, ako nápad je zaujímavý a bolo to také, že ale potom tam začali riešiť a čo s jeho tátom či čo a ja taký, že co? Bukni ma in, bukni ma in. Hľadni rajten pek, poď. Aha, to není môj. Zmíš, že to ty si vedľa mňa. No ale tak toto čo bolo? Neviem, no len už ma jak sa to všade rieši, už mi to lezie na hlavu, tyhle. Čo? No jak sa všade rieši Squid Games. Netrónu. Ja nemohol, to nemohol, neee, buba, ty všetko vyžeráš, to je strašné. Ježiš, to je všade, videl si Squid Games, názor na Squid Games a top 20 najzaujímavejších vecí Squid Games a top veci, ktoré si nevidel Squid Games. Ja som to videl, kde nech to vyšlo hneď, však dať vás si toto. Si boh, no však toto. Toto God seriál. Že je to všade. Tak som vraval. Pozerám na tú druhú sériu.
Dobre, nebo ja ho bloknem, poď. Ja ho bloknem, poď, je tvoj. Resuj ma, on ťa nabehne, resuj ma, on ťa nabehne. Výborne, vyblokoval som damage. Jasné.